V prírode je typicky neustály kolobeh života. Organizmy sa potrebujú rozmnožiť, aby zachovali svoj druh a nevymreli. Výnimkou nie sú ani baktérie a huby. Rozmnožovanie je základný životný proces, ktorý zabezpečuje prežitie druhu a vznik nových jedincov. Organizmy sa rozmnožujú dvoma spôsobmi, nepohlavne a pohlavne. Baktérie sa rozmnožujú nepohlavne, a to buď delením alebo pučaním. Pri nepohlavnom rozmnožovaní vzniká jedinec, ktorý je úplne rovnaký s materským jedincom. Tieto organizmy pri delení musia byť vybavené výbornou regeneráciou organizmu, aby si po rozdelení dokázali rýchlo obnoviť časť tela. Najčastejšie sa rozmnožujú priečným delením. Baktérie sa rozmnožujú veľmi rýchlo. Ich reprodukčný čas je asi 20 až 30 minút, v závislosti od druhu baktérie. Pri tomto rozmnožovaní sa najskôr telo baktérie predlží a zdvojí si svoju genetickú informáciu. Následne sa začne vytvárať priehradka, ktorá rozdelí telo baktérie na dve časti, v ktorých bude uložená genetická informácia. Rozmnožovanie pučaním sa objavuje aj pri baktériách. Pri tomto rozmnožovaní sa vytvorí hrbolček na materskom organizme, ktorý sa vyvíja a rastie. Ak je schopný existovať ako samotný organizmus, tak sa od tela matky oddelí a začína žiť vlastný život. Huby sa rozmnožujú nepohlavne aj pohlavne. Pri nepohlavnom rozmnožovaní sa huby najčastejšie rozmnožujú pučaním, napríklad kvasinky, alebo výtrusmi, napríklad plesne, alebo huby s plodnicou. Pučanie prebieha rovnako ako pri baktériách. Vytvára sa púčik na materskom organizme, ktorý sa vyvíja a rastie. Až následne sa oddelí od materského tela a je schopný sám žiť a množiť sa. Plesne sa rozmnožujú výtrusmi, ktoré sú uložené vo výtrusnici. Parazitické huby sa rozmnožujú hubovými vláknami alebo podhubím. Huby s plodnicou sa rozmnožujú výtrusmi. Tieto výtrusy sú odolné voči nepriaznivým vplyvom a prenášané sú vetrom, živočíchmi alebo človekom. Tak si to zhrňme. Rozmnožovanie je základný životný proces, vďaka ktorému je možné zachovať druh. Rozmnožovanie delíme na pohlavné a nepohlavné rozmnožovanie. Baktérie sa rozmnožujú nepohlavne, a to delením alebo pučaním. Najčastejším spôsobom delenia je priečne delenie, ktoré trvá 10 až 30 minút. Pučanie. Vytvorí sa púčik na materskom organizme, ktorý rastie a vyvíja sa, až následne odpadá a sám žije. Huby sa rozmnožujú nepohlavne, pučaním, výtrusmi alebo vláknitým podhubím. Výtrusmi sa rozmnožujú napríklad plesne a huby s plodnicou a roznášané sú vetrom, živočíchom alebo človekom. Vláknitým podhubím sa rozmnožujú napríklad parazitické huby.